späť nám spadla, päť nám spadla, ktože nám dnes navarí? Ešte, že máme mikrovlnku, tá si so všetkým poradí. Čaute kamoši, vítajte v pokračovaní videí, kde skúšam veci len s pomocou mikrovlnky. A minule som skúšala recepty, ktoré som našla na Tasty. Takže je tu Taste Test časť. Ja sa strašne teším. A teraz si vyskúšame recepty, ktoré sa ocitli na sociálnej sieti menom TikTok. Som mega zvedavá, takže poďme bez zbytočných slov a rovno na to. Ako prvý tu máme zemiak z mikrovlnky, takže poďme sa na to pozrieť. Zemiak si očistíme, popicháme, olejeme, ty broňa, ktorý rýchlo robí. A teraz ho dáme mikrovlnkovať na 5 minút, otočíme. Dáme tam slaninu, my tam nebudeme asi dávať úplne slaninu. A teraz by mal byť takéto úplne krásne mekučky, takže som mega zvedavá. Potom to trošku vydlabeme, neviem prečo, ale vydlabeme. Ha, aby sa tam masielko zapracovalo, pokoreníme. Dáme tam nálož syru a zase zapečieme. Looks good. Oh my goodness, let's do this, ja sa mega teším. To je najvtipnejšia časť celého tohto zemiaku. Musíte ho poriadne popichať, aby vám náhodou nevybuchol v mikrovlnke, lebo nechceme si spôsobiť žiadne nehody. Teraz ho trošku potrieme olivovým olejom. Teraz tak decentne tam pomáme ho. Nehody sa tu dejú, nechodičke. Dobre, z druhej strany. To bolo akože 5 minút, to šlo do mikrovlnky z jednej strany, I guess. A potom sa to otočilo a išlo to zase z druhej strany. A dala by som to na nejakú servítku najskôr, aby sme nepošpinili tú mikrovlnku. Nepotrebujeme servítku, takže dáme to na tanier. Otvoríme, vložíme čauko brambora, zatvoríme a dáme to na 5 minút a budeme dúfať, že tu nič nevybuchne. Už to tu rozvonia. A teraz by sme to mali otočiť na druhú stranu a dať to tam na ďalších 5 minút. Let's see, let's see. 2, 1. Pali to. Fakt je to meké asi, takže teraz to ideme rozkrojiť. Wow, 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 on je fakt úplne mekučký. Are you freaking kidding me? Takže aj 10 minút mikrovlnky a máte hotový zemiak. Tak myslím, že som to rozbombardovala celkom dosť. No a teraz tam prišlo maslo. Neviem, že či to je typické slovenské, ale mne to pripomína proste Liptov, že zemiak s masielkom, proste klasika a solou. Soľ. Ja, toto bude mega dobre, jak sa to maslo roztápa už. A teraz tam dáme, že syr. Nešetríme syrom, nikdy nešetríme syrom. Ale my, aby sme si tam nabombili ešte bielkoviny, aby to bolo fakt, že super jedlo, ktoré má aj tuky, aj sacharidy, aj bielkoviny, tak tam ešte nakrájam takto syrečky. Dám tam trošku šunky. A tieto syrečky, keď sa tam potopia, tak to bude úplný extrém. Už teraz, jak to maslo vonia s tým zemiakom. Trošku šunky. Navrch. A teraz to pôjde do mikrovlnky ešte tak na 30 seconds. A toto si musím normálne vyfotiť, lebo fu, wow. Toto bude úplne epické. Stiekajú sa mi všetky slinky, ktoré mám. OK, tak to je naložené. A dáme si ďalšiu porciu bielkovín, aká grécky jogurt. Ona tam dáva nejakú smotanu, ale proste my si dáme po svojom. Inak ja mám fest rada, len tak akože grécky jogurt. Alebo aj kľudne ricotta, to je taká krémovejšia. Tak k zemiakom, k batatom ricotta strop. Polejete tahiny, mega. Je čas na taste test. Ten roztápajúci sa syr, no tak ja nemôžem, fakt. Please, nebuď horúci. Oh, toto je príliš dobre. Toto je fakt až mega príliš dobre. Ten roztekajúci sa syr, horúci zemiak, studený jogurt do toho. To je taká explózia chutí. Tomu dávam 12 bodov z 10 plus 1 za môj šok, v ktorom práve som. What the heck, to je mega. Úplne mi to teraz pripomenulo fakt to detstvo, keď sme jedli tie brambory, či zemiak, či ak je to. S tou šupkou ešte na spodku. Neviem, čo mám k tomu viac povedať, lebo to je také dobré, že sa si rozplačem za chvíľku šťastím. Ďalší recept, ktorý na TikTokoch dávali, bol jablkový crumble, kde si len ošupame jabko, nakrájame si ho a potom to jabko dáme do pohára a pridáme tam trošku cukru, trošku škorice, jablko a škorica, the best combo ever. A teraz, roztopené maslo, zase trošku cukru, trošku múky, trošku vločiek, pomixuješ a natlačíš to na to. Dobre. A na to by sa hodila podľa mňa nejaká
zmrzlinka, alebo čo. No uvidíme. O, dali tam zmrzku. OK, poďme na to. Nakrájame si jablčko. Máme tu srandy pri točení, viete, to je zabava niekedy robiť YouTube, takže to len tak, aby ste vedeli. Inak ja strašne milujem spojenie škorice a jablk, takže ak si chcete tipnúť moju obľúbenú sladkosť, na ktorú sa často pýtate, tak napríklad taký trdelník. A teraz v zime sme mali vlastne vo vianočnom videu, keď budete sa vám cnieť za Vianocami, si môžete pozrieť vianočné video. A tam sme mali práve trdelník a vnútri boli presne jablčka so škoricou, nejak skaramelizované, extrémne kombo fakt. Teraz tieto jablká dáme do tohto poháriku. Dobré poháriky, dobrá veľkosť. Nie, ja to spravím inak, lebo teraz sa mi to bude ťažko miešať. Takže tu posypeme škoricou a tu dáme trošku vanilkového cukru, pretože trošku cukru nikdy nikomu nespravilo nič, takže nebojte sa, keď dáme trošku cukru, pohodička. Pomiešam to takto na tom tanieri. Nech sa to všetko krásne poprepája. Nech ani jeden kúsok jablčka nezostane smutný a žiarlivý, že mne sa nedostalo škorice. Takže to bol krok číslo 1. Teraz ideme spraviť krustičku, kde si nepamätám, či dávala škoricu, ale je tu roztopené maslo a my tam tú škoricu proste dáme, lebo škorice nie je nikdy. Dosť. A teraz tam dala dve lyžice múky, vydáme špaldovú celozrnú. A teraz vločky. Ja som nenašla, v bilej som hľadala asi 20 minút ovocené vločky, som sa tam prechádzala hore dole a nenašla som, takže máme tu pohánkové vločky. Obecne pohánka chutí trošku tak špecifickejšie, čiže nemusí chutiť úplne každému, ale je super prestriedať tie zdroje. Ja som skypla cukor, lebo si myslím, že to bude v pohodičke bez cukru. Teraz túto krustičku capneme takto navrch. Looks good, actually. Tarka, keď robila taký ten koláč kyslý a na tom bola taká tá drobenka. Drobenka sa to volá po slovensky. Tak to vždycky akože, to bolo najlepšie ešte. Keď to podpadávalo z toho koláča, tak to bolo úplne najviac. Teraz to dáme na 2 minútky do mikrovonky. Tie jablčka by mali zmeknúť, všetko sa to krásne prepojiť. A uvidíme. Come to mama. A teraz by som tam hodila buď šľahačka, alebo zmrzka, alebo kľudne, ja by som tam dala kúsok gréckeho jogurtu. Bielkoviny! A polejem to medikom trošku. A inak to je strašne super, že vlastne toto je také horúce a teraz sem príde taký akože studenší grécky jogurt, bude sa tak krásne roztikať trošku. Keďže sme nedávali nič sladké do tej krusty, tak si to trošku osladíme medikom, nech to vyzerá úplne luxusne, ako z nejakej reštaurácie mikrovlnkovej. Keď bola taká reštika, keby ste rok neby reálne robili veci v mikrovlnke. Možno to niekde musíme vygoogliť, či existuje taký koncept. Poďme to naberať spoločne. Wow, vidíte to, jak tie jablčka úplne sú krásne s tým masielkom poliaté a zmekli úplne. Tá škorica tam je pekne vonia. Wow, akože tomu dávam fakt, že 10 z 10. Vôbec som nečakala, že tie jablčka tak krásne zmeknú. Čakala som, že okej, že budú také polmeké, poltvrdé, ale sú úplne mekučké, ako keby ste ich dusili na palvici, ja neviem, 10 minút. Tá škorica s tým maslom, keď sa dajú dokopy, wow, a tá krustička na vrchu, trošku to tak akože pochrumkáva. Tým jogurtom je to veľmi dobre doladené, že ten jogurt je zase tak trošku kyslejší, že to není príliš sladké, dokonale spojenie chutí. Človek strávi v kuchyni pol hodinu robením nejakého receptu, hodinu, hodinu a pol, a potom si proste spravím recept mikrovon za 3 minúty čoko. Môžem sa vydávať. Posledný recept, ktorý tu máme, je pizza v pohári a som strašne zvedavá na to cesto, pretože to cesto, ten spodok je múka, potom tam dáte prášok do pečenia, trošku soli, pomiešate, dáte tam mliečko, olivový oil a olej a to bude vlastne ten základ, to cesto. No a potom už tam dáte len nejaký pretlak alebo nejaký pizza sos proste, kukuričku, syr, viac syru, ešte viac syru a už čokoľvek. Ja tam teda nedám nejaké tie štiplavé jalapeños, pretože aj keď už sa učím na štiplavé veci, tak stále to nie je niečo, čo by som úplne milovala. Takže okej, poďme na to, poďme na to. V prvom rade si dáme 4 lyžičky babičkinej voľby, ale dávam to do takej väčšej misky, nedám to vám to úplne do bežnej pohára, jak predtým. Teraz tam dáme trošku soli. Teraz tam dáme trošku jedlej sody. Alebo teda mal by tam byť prášok do pečiva, ale ten som tu nenašla. Takže trošku jedlej sody, nie veľa, aby to nebolo moc cítiť. Pomixujeme, pomiešame, premiešame 3 lyžičky mlieka. Lyžičky, pardon, 3 lyžičky, čiže 1, 2, 3. To lyžica oleja, lyžička, nie lyžica, lyžička. No teraz som zvedavá, keď sa to zmixuje, že či to bude taká konzistencia, ako to má byť. Takže pridávajte si to mliečko, dokým to nebude mať takúto cca konzistenciu. Dala som tam možno ešte o 3 lyžičky viacej. Takže paradajkový pretlak. Zavoniala mi tu teraz kukurica, ktorú som zabudla zobrať, čo je veľmi škoda, pretože ja milujem kukuricu, neviem ako som mohla zabudnúť na to, že na pizzu, Andy, potrebuješ kukuricu. Proste to sa ešte rímuje, na pizzu potrebuješ kukuricu. Aj tam necháme také akože okraj, keby to fakt vyzeralo jak pizza, nie? Teraz tam dáme sieroček.
poriadnu vrstvu syra. Teraz tam dáme trošku z šunky, proste čo vám srdce ráči. Kreativite sa medze nikdy v kuchyne nekladú. Niekedy to dopadne dobre, niekedy to dopadne nie až tak dobre. Podľa mňa v tomto prípade sa nemá čo pokaziť. A teraz to dáme do tej mikrovlnky na... No už si nepamätám, ale dáme to tam na 2 minúty a budeme ho vidieť. Baví. Let's see. Ja neviem, či to je upečené. Ale dúfajme, že hej. Ale vyzerá to pekne upečeno, fakt. Teraz som zase ja odpečená, aké to je upečené. Som sa bála, že by to nebolo surové, lebo tak v podstate to len múka. Keď si robíš tortilu domácu, tak tiež robíš len, že múku dáš a olivový olej a tiež to upečíš len na panvici a máš to rýchlo spravené. A ten syr sa roztápa. Delikátne. Wow. Mňam. Jak je tam úplne krásne vidieť to cesto. Veľmi dobré. Som veľmi prekvapená zase. Kebyže to mám ohodnotiť nejakými bodmi, asi tomu dám, že 9 z 10. A jediný bod by som strhla za to, za čo zase mikrovlnka nemôže, že na pici, ja milujem tie chrumkavé okrajky, no ale tak proste nespravíš tam chrumkavé okrajky. Najviac som prekvapená fakt z toho, že to cesto sa spravilo krásne upečené, že to není surové. Rozmýšľam, že ak by sa to dalo zrobiť na sladko trebárs. Premyslím. Alebo môžete rozmýšľať aj vy a napíšte do komentára, keď vás napadá nejaký nápad. Cool. Takže máme za sebou 3 ďalšie mikrovlnkové recepty a ja som zás úplne v šoku. Čakala som, že to bude také akože dobré, tak mikrovlnka bude to fajné, ale nie, že to bude, že wow, 10 z 10. Tá pizza má úplne, že čo to má byť. Vlastne tie jablčka boli tiež úplne krásne, ak sa to prepojilo všetko s tou škoricou, s tým maslom. Prvé, čo sme vlastne robili prvé, keď sa nad tým zamyslím? Wow, zemiak, tak z toho som bola úplne mind blown. To určite si budem robiť častejšie, lebo je to fakt simple, je to mega rýchle, je to krásne komplexné jedlo, môžete sa s tým hociako vyhrať a ešte navrch by som fakt dala nejakú čerstvú jarnú cibulku a bolo by to že tip-top, alebo pažitku, to by bolo úplne že mega. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, že ste si ho užili, pretože ja som si ho mega užila. Do komentáru môžete napísať, ktorý recept by ste skúsili najskôr, alebo ktorý fakt aj najskôr skúsite. Ak sa vám páčilo, dajte mu prosím like, dajte tomu do kanálu odber, zdieľajte ho s kamošmi, ktorým sa tiež nechce variť, alebo im spadla pec a nemajú proste v čom variť. A vidíme sa pri ďalšom podobnom, alebo úplne inom videu. Čaute!